Čo vlastne vymyslíte, čo to bude? Na mňa strašne ide to bravčové a slaninové donosa, takže ja nič iné necítim. Ja tam cítim iba kokos. Tak v tej misky bude asi, ja neviem, čo skované, ale asi nič dobré. Je tam meso. A jaké? Hovece. Možno bravčové, to ešte neviem. Takže nevieš, čo si tam dával, či čo? To tak, no tak. Ľudia moji, keď sa prihlásite do súťaže o varení, tak určite nie s pohárikovým dezertom. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.